Nitrianský autosalón po roku opäť otvoril svoje brány a verte mi, že sa oplatí prísť pozrieť. Pavilon A si vyhradil koncern. Sú tu zastúpené značky Volkswagen, Cupra a takisto Seat. A ako sami máte možnosť vidieť, ten záujem ľudí je naozaj veľký. Takmer všetky tieto modely sme mali možnosť vyskúšať si a vy ste ich videli v motoringu. Zaujala ma California. To je naozaj pán auto. Takéto by som si vedel predstaviť, že by som mal doma, aj keď má výkon len 150 koní. Tak Golf už má 50 rokov, ani sa to nezdá. A na oslavu okrúhlin priniesol do Nitry verziu GTI a tá tu vzbudzuje naozaj veľký záujem. Tak to bol pavilón A a pokračujeme ďalej. Stánok Suzuki S-Cross, A-Cross, Swift, ten vám Filip veľmi podrobne predstavil vo svojom teste, no a Vitara. Honda priviezla do Nitry svoju klasiku, CR-Včku. Už čoskoro ju budeme mať na test plug-in hybridnej verzii. Modrá farba ZR-Včku naozaj sluší. Záujem je aj o HR-Včko a už čoskoro dostane facelift. Expozíciu doplnili Jazzom vo verzii Crossstar, no a samozrejme nemôže chýbať Civic. Čo prinieslo DS-ko do Nitry? Čo je také špecifické? DS Automobile si pre Autosalon 2024 v Nitre pripravilo edíciu DS 3, DS 4 a DS 7 v limitovanej edícii inšpirovanej Antoánom de Saint-Exupéry a jeho knihami. Napríklad DS 3 je inšpirovaná Malým princom, kde si aj v interiéri môžeme všimnúť malé vygravírované časti a ilustrácie z tejto knihy. A ako môžu aj diváci a návštevníci vidieť, farba je rovnaká, volá sa Night Flight, takže nočný prelet, čo samozrejme odpovedá nočnému preletu Malého princa z knižky. Subaru. Priznám sa, mám rád túto značku, veď v konečnom dôsledku je to vidieť aj na mojich testoch. A naposledy to bol Crosstrek. Kia rozbalila v Nitre celé svoje modelové portfólio. Picanto, Stonic, Sitku, toto je konkrétne Prosit. No a tým najväčším highlightom je elektrická EV3. EV3, novinka, predstavuje aktuálny vstup do elektrického portfólia značky Kia. Novinkou v Nitre je aj faceliftovaná EV6. Ak by vás to zaujímalo, tak prepracovaný má predok a takisto aj zadnú časť. Vlajková loď EV9, tak tu som si patrične užil v redakčnom teste. A ty si čo priniesol pekné do Nitry? 208, 308, 408, 2008. Tými najväčšími novinkami sú 3008, no a 5008 hybrid. Nitrianský autosalón je známy aj svojimi sprievodnými akciami. Aj veľkí chlapci majú svoje zábavky. Škodovka má v Nitre tradične jednu z najkrajších a vysvietených expozícií. To, čím chce zaujať.
Kodiaq vo verzii plug-in hybrid s elektrickým dojazdom 120 km. Prvýkrát má inak Kodiaq plug-in hybridnú verziu. Takisto ako Superb. A ten vám Filip už veľmi podrobne predstavil vo svojom teste. Ďalšími highlightami sú verzie Sportline s takými decentnými dizajnovými úpravami. Škodovka láka do Nitry aj akciou Drive s cenovým zvýhodnením niektorých modelov dokonca až 3400 eur. Ale kvôli tomu bonusu nemusíte utekať a polamať si nohy, aby ste to stihli do nedele. Platí do 14. a na celom Slovensku. Ťažko prehliadnutelná farba. Slovenská výstavná premiéra. Škoda Octavia RS 265 koní. Mitsubishi priviezlo do Nitry vynovené na ASX-ko. Na technike sa nezmenilo nič. Dúfal som, veľmi som dúfal, že Mitsubishi dovezie do Nitry nový Outlander. Bohužiaľ, nedoviezol. Vlastne len na plagáte. Najväčším highlightom na stánku Citroën je odhalenie novej C3-ky. Ale vy, čo sledujete motoring, pre vás to už nie je žiadna novinka, pretože Filip to auto naozaj rozobral do šrobu. Poznáte tento znak? Dobre si ho zapamätajte, to je Dongfeng a s ním sa budeme čoraz častejšie stretávať aj na cestách a v Nitre majú najväčšiu expozíciu. Shine, ten už ste v motoringu videli. T5 Evo, ten som si vyskúšal tiež. U-Tour prebádal Filip. Navaru, prepáčte, DF6, dúfam, že sa k nám dostane. Dongfeng Box je vynimočný svojou cenou, ale zrejme po technickej stránke je to auto čarovné. Áno, čo sa týka Dongfeng Boxu, tak máme tu plnohodnotný 5-miestný elektromobil. A prečo hovorím plnohodnotný? Keď má niekto 1,80 m, posadí sa sám za sebou tak, ako má predné sedadlo nastavené, má tam stále ešte 15-20 cm na nohy. Čiže zvonku to vozidlo vyzerá tak komfortnejšie, ale skutočne bavíme sa o vozidle, ktoré má 4 m na dĺžku a značne aj batožinový priestor. Máme tu batériu, ktorá má 42 kWh, ale hlavne je tu zaujímavá tá cenovka. Tá cenovka je skutočne už ľudová, čiže si myslím osobne, že je to skutočne to auto, na ktoré všetci Slováci čakali, kedy bude elektromobil za cenu okolo 20 tisíc. Čiže tu máme Dongfeng Box, ktorý vlastne začína na 22 900 a s najväčšími všetkými vymoženosťami, ktoré môže tá výbava ponúknuť, stojí 26 490. Luxusnou obnožou Dongfengu je Voyah. Ponúka luxusnú limuzínu. Veľké SUVčka. A naozaj luxusné rodinné MPVčka. Voyah Free, čím by mohol zaujať konzervatívneho slovenského motoristu? No, v prvom rade to vozidlo sa volá Voyah Free Reu 318. Tá 318 tam nie je len tak. Tá 318 znamená elektrický dojazd. A teraz na Slovensku máme tých konzervatívcov, ktorí hovoria, že oh, chcem diesel, lebo diesel robí veľký dojazd a elektromobil malý dojazd, kúsa nabíjať a tak ďalej. Tak vlastne to Voyah Free Reu 318 si myslím, že všetkých týchto dokáže očariť a poviem, že aj trošku im zalepiť ústa, lebo máme tu vlastne elektromobil s range extenderom. To znamená, že je tam 1.5 turbo benzínový agregát, ktorý neslúži ale na pohon, ale čisto len na výrobu elektrickej energie pre batériu, ktorá už potom dodáva elektrickú energiu pre elektromotory na ten pohon. V kombinovanom dojazde toto auto, prosím pekne, robí 1458 km, síce podľa čínskeho CLTC cyklu, VLTP odhadujeme niekde okolo 1100-1200, že by to vyšlo. Každopádne je to viacej ako väčšina aktuálnych dieslov na trhu. Vozidlo máme v dvoch vyhotoveniach, jedno je zadokolka a druhé je štvorkolka. Zadokolka nám začína na 57 900 a štvorkolka nám končí s cenovkou 59 900. M-Hero, vyzerá to naozaj ako taká vážna zhýralosť to auto.
No, je to tak. Bavíme sa tu o superluxusnom offroade, ktorý sa vyznačuje neskutočným výkonom až do 800 kW v elektrickej verzii a 600 kW výkon v range extenderovej verzii. 800 kW pre jednoduchosť 1088 konských síl a 1400 N je točivý moment tohto auta. Máme tu obrovitanský akumulátor, 142 kWh akumulátor pri elektrickej verzii a pri range extenderovej verzii máme opäť tu 1.5 turbo, ktorá nám generuje elektrickú energiu pre takmer 70 kWh akumulátor v ňom. Pri tej range extenderovej verzii sa bavíme o kombinovanom dojazde niekde okolo 1050 km a pri elektrike niekde okolo 505 km dojazd. Spomínali ste výnimočné offroadové vlastnosti. Čo to auto má? No, máme tu ako prvé, celé auto je na vzduchu, čiže máme tu vzduchový podvozok, máme tu brodivosť do 1 metra vody, máme tu, to vozidlo zvládne 100% stúpanie, čiže 45 stupňový uhol a takisto je 100% náklon, čiže taktiež je 45 stupňový uhol na stranu. Máme tu režim jazdy cez vodu, cez piesok, cez skaly, máme tu pre offroadové účely kamery na každé jedno koleso, čiže aj predné dve kolesa, aj zadné dve kolesa, čiže keď idete cez skaly, vidíte, že ako vám tie kolesa pracujú a či niekde sa nám to nekríži príliš. Máme tu tri možné uzavierky diferenciálu, predný, zadný a medzinápravový. Vo výbavách v iných krajinách u nás to nie je dovolené, ale v iných krajinách je dokonca možný dron, ktorý vám vlastne monitoruje 8000 m štvorcových a takisto počas jazdy aj cestu pred autom. Taktiež ešte nemáme homologizáciu na rampu, na strechu, čiže je tam možná celá rampa s nosnosťou 140 kg a ešte osvetlením. Taktiež sú možné aj navijaky, predný, zadný navijak, len ešte čakáme na homologizácie na niektoré doplnkové výbavy. A ešte zabudol povedať, že zadná náprava sa natáča 13 stupňov na offroade. No a ešte poviem, čo sa týka luxusu, tak to vozidlo má skutočné drevo použité v interiéri, či je tam použitá drevená dýha, je tam reálna napa koža a interiér je dynamika, je tu DIN Audio prémiový audiosystém, máme tu klimatizáciu s vôňami, s filtrom PM2,5 a s ionizátorom vzduchu. Koľko to auto váži a stačí na to vôbec vodičské oprávnenie skupiny B? Elektrickej verzii auto váži 3310 kg. Maximálne zaťaženie je 3900 kg, čiže človek by už povedal, že potrebuje C-čko. Ale od roku 2022 slovenská legislatíva prebrala legislatívu Európskej únie, čiže na auto s alternatívnym pohonom do 4,25 tony stačí vodičské oprávnenie typu B. Ak ste neplánovali v nedeľu prísť, tak to určite zvážte, pretože hlavnou výhrou je Dongfeng Shine. Tento krásavec, a inak presne takýto istý som mal na test. SsangYongy prešli našou reláciou, v podstate všetky, a mne sa najviac páčil Rexton. Taká osamotená. V každom prípade ikona sa vracia, Renault 5 je späť, aj keď v elektrickej forme. Dojazd 400 km, viac sa tomu autu bude venovať Filip na parížskom autosalóne a takisto aj štvorke, ktorá bude predstavená priamo tam. Sem sa nedostala. Clio, Captur, Austral, Rafale. Ten som čakal, že už tu bude ten 300-koňový plug-in hybridný, ale zatiaľ je len 200-koňový hybrid. Najnovším prírastkom je Symbios. Filip ho už otestoval a v motoringu ho uvidíte už onedlho. Kde je Renault, tam nemôže chýbať Dacia so svojím celým modelovým portfóliom, Spring, Jogger, Duster, Sandero Stepway a tá najväčšia novinka, tá bude predstavená v Paríži a motoring tam nebude chýbať. Kedy? O 2 týždne. Cez malú expozíciu Nissanu sa dostaneme do trošičku väčšej expozície značky Opel. Aj Opel priniesol očakávanú novinku Frontéru, len na obrázku. Expozícia MG plocho veľká a tých aut je tu dosť a na te sme mali MG 3, HS-ko a MG 5. Pohľady návštevníkov jednoznačne na stánku pútal Cyberster. Thank you.
to je z nitrianskeho autosalónu všetko, tak opäť o rok. Ak som vás zaujal, tak v nedeľu ešte určite prídite. Dovidenia.